Čaute ľudia, vítajte pri tomto videu. Dnešné video bude po dlhej dobe, čo som sa rozhodla, včera bolo 24. A ja som sa rozhodla, že pre vás točí, čo skúsila na Vianoce 2006. Poďme na to. Takže ako vôbec skúsila tento šampón Bio, je teraz to bakrovky, takto a chutí vode ako úplne krásne. Pošlo dostal takýto hygienický šampón. To si dáte na ruky, na pleť, aby sa vás zlepšila a tak. Pošlo dostal tieto výborné sluchátka. Nové, konečne. Pošlo dostal klid emoji, tričko emoji a nejaké peniaze, ktoré pochovali. Ale som dostala túto ženičku. Peniaze, som dostala okolo 200 eur určite a potom som dostala ešte nejaké veci a to už nebudem hovoriť. Potom som ešte dostala takýto ja vám to ukážem, že to hovorím. Potom som dostala takúto čelenku a dostala som ešte takúto vzorku, kde to si utriete ruky, toto si na to dáte a to bude úplne voňavé ruky a to bude páčilo. Takže ak sa vám toto video páči, dajte like, páčilo, ak sa vám nepáčilo, tak si naserte a čaute.